Je pondelok, 13. októbra 2025. Hmlisté ráno na východnom Slovensku. Obloha je nízko posadená, sivá, ako by visela tesne nad stromami a strechami dedín. Vzduch je chladný, takmer bez pohybu, keď ho náhle prerušilo húkanie rýchlika. Ide o vlak R914 Gemerán, ktorý práve prechádza tunelom, malým železničným rozhraním, poslednou zastávkou pred úsekom, kde trať prechádza z dvojkolajnej na jednokolajnú. V čele súpravy stojí dízlová lokomotíva radu 757, modernizovaná verzia starého známeho Brailovca, ktorá slúži na slovenských tratiach už celé 10 ročia. Za ňou sa tiahne niekoľko osobných vozňov, ktorých cestuje približne 40 až 50 ľudí. Študenti mieria do škôl, pracujúci na ranú zmenu, dôchodcovia k lekárom alebo za rodinou, obyčajný všedný deň. Z opačnej strany od Košíc sa blíži druhý vlak, rýchlik R913 Gemerán. Obe súpravy mali podľa cestovného poriadku presne naplánované krížovanie, ktoré sa malo uskutočniť práve tu, vo výhybni za tunelom. Na rozhraní dvojkolajnej a jednokolajnej trate sa však krížovanie, ktoré malo prebehnúť podľa plánu, neuskutočnilo. Obe súpravy, každá z iného smeru, vošli do rovnakého úseku v rovnakom čase. Zlyhalo automatické zabezpečenie? Išlo o zlú komunikáciu? Alebo dokonca o ľudskú chybu? To zatiaľ nie je isté. Isté je žiaľ jedno. Krátko po 10. hodine dopoludnia došlo k zrážke. Lokomotívy sa čelne stretli. Čo sa presne stalo a ako to dopadlo? Na to sa dnes pozrieme. Sila nárazu bola obrovská. Obe kabíny boli úplne zdemolované, predné podvozky vykolajili. Prvé vozne absorbovali väčšinu nárazu. Ich konštrukcia bola poškodená, sedačky posunuté, niektoré dokonca vytrhnuté z úchytov. Okenné skla popraskali a batožina sa rozletela po priestore. Cestujúci v predných častiach súprav nemali šancu reagovať. Nebol čas. Len ticho a potom náraz. Ľudia lietali po vagónoch hore-dole. Náraz najprv dopredu, potom nás hodilo po zemi dozadu. Stalo sa, čo sa nemalo stať. Kamarátka mi spadla na koleno, ešte si narazila repra o stolík. Som odletela na jednu sedačku a spala som pri tom. Na palube oboch vlakov bolo podľa odhadov medzi 80 až 100 ľudí. Zranených bolo 91, niektorí ľahko, iní ťažko. 7 z nich utrpeli zranenia ohrozujúce život, zlomeniny, vnútorné krvácanie, otras mozgu. Niektorí zostali uväznení medzi zničenými sedadlami, iní dokázali sami výjsť z trosiek. Ma odhodilo na druhú stranu. Pomaličky sme vychádzali, ale nedaj Bože vín z hore, lebo nás to človek aj vystresovaný ťahalo ku onému. Na miesto okamžite vyrazili záchranné zložky. Ako prví dorazili hasiči z Rožňavy, následovaní záchrannou službou a políciou. Dostali pokyn naši dobrovoľní hasiči, aby urobili výjazd k dopravnej nehode, ktorá sa stala na trati pri zrážke dvoch vlakov, a ja som vlastne v tom čase práve bol v obci a sedel som v aute, takže som ich v tom čase i hneď nasledoval. Keď sme vychádzali z obce, tak práve prichádzali ďalšie záchranné zložky od Košíc a bolo to aj také šťastie, pretože toto miesto je dosť neprístupné a tí ľudia, ktorí to nepoznajú, tak naozaj možno aj by sem netrafili, takže práve sme sa vedeli sme zabezpečiť to, aby tie zložky nás nasledovali a priviedli sme ich na toto miesto. Do zásahu boli zapojené aj vrtuľníky, ktoré prevážali pacientov do nemocníc v Košiciach, Rožňave a Prešove. Prístup k miestu bol náročný. Výhybňa tunel sa nachádza v odľahlej oblasti obklopenej lesmi a skalami. Veliteľ zásahu neskôr označil túto nehodu za jednu z najvážnejších železničných udalostí posledných rokov na Slovensku. Cestujúci po nehode vypovedali, že boli doslova vymrštení hore a dole, niektorí dokonca do vzduchu. Rušňovodič jedného z vlakov stihol vyskočiť, druhý spadol do rokliny, kam sa zrútila aj samotná súprava. Trvalo viac ako pol hodiny, kým bol vyslobodený. Druhého transportoval vrtuľník priamo z miesta nehody. U jedného z nich boli vykonané testy na alkohol a omamné látky s negatívnym výsledkom. U druhého testy nebolo možné spraviť pre vážny zdravotný stav. Pracuje sa s verziou, že jeden z vlakov vošiel do jednokolajného úseku bez povolenia od dispečera. Doprava na trati bola i hneď zastavená. Vrak súprav bol rozrezaný, jednotlivé časti naložené na vagóny a odvezené. Ešte ten istý večer, v utorok 14. októbra, bola prevádzka obnovená. Aspoň po jednej kolaji. Na staniciach panovala nasledujúci deň iná atmosféra než zvyčajne. Ľudia sledovali prichádzajúce vlaky s väčšou opatrnosťou a neistotou.
Vo vzduchu visela zásadná otázka. Môže sa to stať znova? Nech už vyšetrovanie ukáže čokoľvek. Jedno je isté. Systém, ktorý sa spolieha len na ľudský faktor, je zraniteľný. V mle, v zhone, v bežnej prevádzke môže zlyhať ktokoľvek. A cena za takéto zlyhanie môže byť príliš vysoká.